Zoberieme si teda strihový papier, položíme na našu strihovú prílohu a už vieme, že môžeme obkresľovať modrý strih sukničky. Takže modrý strih máme tu. Samozrejme dbáme na to, aby sme našu veľkosť, túto našu bodkočiarkovanú veľkosť, pozerali na strihu, pretože sme si v minulom videu určili podľa týchto našich mier, že sukničku vyberáme vo veľkosti 44 a teda dávame pozor, že tá suknička je bodka, čiarka v tejto krásnej prvej časti. Hej, ostatné veľkosti nás v podstate nebudú zaujímať. Tu si pozeráme, že potrebujeme dielik jednotku a dvojku. Ktoré je predný diel a ktoré je zadný diel sukničky, nám hovorí túto vysvetlenie. Vystrihujeme, jednotka je predný diel sukne a dvojka je zadný diel sukne. Striháme ho jedenkrát, pretože stred je v priehybu látky. Priehyb látky nám určuje táto prerušovaná čiara. Čo to znamená priehyb látky? To znamená to, že vlastne sukničku, keď máme takto krásne ušitú, tu je priehyb látky, je to stred materiálu. Keď si ten strih budeme ukladať na látku, tá látka je zložená dvojmo a v jednej časti je to vlastne v strede preložené. Keď si ten strih rozložíme, dostaneme pravú a ľavú stranu a v strede nie je švík. To znamená, že kde je priehyb látky, nie je švík. Tá suknička je pekne hladká, celá rovná. Vždy v každom strihu nám to určuje prerušovaná čiara. To znamená priehyb látky. A my si to tu aj na tomto strihu nakreslíme. Poďme si nakresliť najprv jednotku, čo je teda predný diel. Nájdeme si v strihu jednotku. Jednotku máme tu. A vieme, že v úrovni jednotky budeme hľadať jednotku. Takže tento modrý strih je jednotka. V prednej časti, kde nie je pridávané veľkosti, to bude tá prerušovaná čiara, pretože na opačnej strane strihu sú pridávané veľkosti. Tam budem strih upravovať podľa tej veľkosti. My si všímame túto najbližšiu bodkočiarkovanú líniu. Nezabúdame prekresľovať všetky značky. Veľmi dávame pozor aj na úroveň odševku, takisto aby sme ten náš správny odševok prekresľovali s bodkočiaročkou. Áno, takže poďme na to. Vystrieme si strih. Môžeme si to niečím zaťažiť, aby sa nám papier nehýbal. A ideme prekresľovať. Dávame pozor, aby sme tú líniu vždycky dodržali presne tak, ako nám strih pokračuje. Tuto máme tú jednu jednotku, takže vieme, že toto je diel číslo 1 a teda predný diel. A táto línia je teda priehyb látky. Hyb látky. Áno, pokračujeme v pásovej časti. Keďže je tu odševok, tak vieme, že toto je teda pás. Dávame pozor, aby sme si tú správnu značku všímali. Ten náš správny odševok. Nech nezaznačíme nejaký iný. Tuto vidíme zase našu bodku čiarku. Môžeme si prekontrolovať, že tuto je takáto malá jednotka. A tu si sem tiež prepíšeme malú jednotku. Ja vám vysvetlím, k čomu tá maličká jednotka je dôležitá. A vo všeobecnosti, k čomu sú tieto malé čísielka na strihoch dôležité. Tu tiež vidím značku, tak si ju tam prekreslím. Pokračujem do celej dĺžky. A zase spojím si spodnú časť. Tu sú dve čiarky na spodu, pravdepodobne je táto suknička v burde použitá kvôli dvom dĺžkam. Hej, my si dĺžku ešte samozrejme premeriame. Tak, máme číslo 1, čo je predný diel. A ideme si skontrolovať, či sme našli všetky značky. Číslo 1 má tu iba túto značku na boku, ktorú sme našli, a túto drobnú jednotku aj tu sme našli. Pozrieme si na číslo 2, tiež je tu
bočná značka a tiež je tu taká drobná jednotka, takže aj to si ideme nájsť a rovnako tu bude prerušovaná čiarka. Takže ideme si nájsť druhú stranu strihu. Ten vidím, že mám pekne tu, v tejto línii. Môžem si ho celý zakresliť zase. Keď nevidím dobre cez ten strihový papier, pozriem si, ktorá je moja značka, bodka, čierka, aby sa nestalo, že prekreslím iný odševok. A rovnako v tejto úrovni, kde sa mi strih zväčšuje o rôzne veľkosti. Tu vidím tú drobnú jednotku, vidím, že je to teda strih číslo 2, môžem si ho nakresliť. Aby sa nám to tam zmestilo, zaťažíme, nech sa nám strih nepohne a ideme prekreslovať. Ups, dáme pozor na tie naše dôležité značky. Tu bola v rožku tá malá jednotka. A ideme bodka, čiarka. A zase prišli sme k značke, prekreslím si ju. Všímam si tie značky. Na tejto sukničke je ich málo. Samozrejme, prídeme k strihu, napríklad, kde už budú nohavice alebo sako a tých značiek tam bude dosť veľa. Ja vám všetky tie značky vysvetlím, k čomu sú a prečo sú dôležité. Tuto je teda dvojka, je to druhý diel a je to zadný diel sukne. Zadný diel. To, či je to predný diel alebo zadný diel, už by ste mohli vedieť, že vlastne na zadnom dielu býva ten očevok dlhší ako na prednom dieli. To je jeden znak, ktorý sa rozlišuje zadný a predný diel. Ale keď ste si nie istí, tuto nám to krásne tá burda píše, kde máme tú sukničku a jednotka je predný diel sukne, dvojka zadný diel sukne. Pri tom našom popise je vždy všetko dopodrobna napísané. Takže sukničku máme narysovanú. Čo teraz urobíme? Ešte si môžeme napísať, že aj táto časť je teda prerušovaná na zakreslenom pláne. Napíšeme si tiež, že je to priehyb látky, aby sme sa nepomýlili, keď to budeme už na tej látke naozaj strihať. Ja teraz urobím to, že si tie dieliky, ešte pozor, nestriham po čiare, lebo ideme si tu zakresliť ešte úpravu veľkosti. To, čo vlastne potrebujem si ja upraviť na správnu veľkosť pre mňa. Pretože zatiaľ sme odkreslili klasickú 44, klasickú burdovú veľkosť, ale tá nám nesedí. My si ju musíme trošku prispôsobiť pre seba. Takže ja si tie dieliky takto vystrihnem, aby som to mala pekne pri sebe položené a idem si to upraviť. Strihovú prílohu už môžem dať preč, tu už teraz nepotrebujem. A máme predný diel a vedľa toho zadný diel. Keď si to teraz predstavíme, takže toto bude stred látky, stred sukne prednej, stred sukne zadnej. Toto budú automaticky boky. A tieto značky nám určujú, že tu bude, predpokladám, zips. Tu sa bude všívať zips. A pozrite, kde sú tie jednotky. Oni sa nám tu takto pekne stretnú. To znamená, že jednotku prišívam vždy s jednotkou. Keby tu boli iné čísielka, pravdepodobne nám tam nič nesedí. Budeme si musieť dávať na tie čísielka veľký pozor.